Tak žiaci, kto príde vyriešiť túto relatívne ľahkú rovnicu? No, Herr Einstein, bité, nech sa páči, ale nech to netrvá večne. Albert, čo ste taký spomalený? Staňte a už choďte konečne k tej tabuli. Ja, Herr profesor Stanola. Aký je, že ja? K tabuli hýbaj rovnicu riešiť. Nech ma para tlačí.